Opäť tu je víkend a to znamená len jediné. Poriadna dávka kvalitného futbalu a druhý diel našeho predpokládano. V minulom týždni sme mohli vidieť krásny futbal, zápasy Wolverhamptonu s Lestrom, Liverpool proti Crystal Palace, Chelsea s Arsenalom alebo poriadnu odplatu PSG, ktoré si z chuti To všetko je už ale minulosť a my sa nevieme dočkať ďalšieho víkendu plného futbalu. V dnešnom videu uvidíte, opäť si ukážeme aké zápasy nás čakajú, ukážeme si tie najlepšie z nich, o ktorých si povieme trošku viac. Nezabudneme ani na tikety pre tento týždeň, opäť tu je možnosť získať bonus až na 2000 český na stávkovanie, stačí si pozrieť popisok, no a povieme si, akého hráča sa oplaky sledovať tento hráci víkend. A v závere bude aj malá súťaž. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Čo nás tento víkend čaká? Všetky súťaže s výnimkou Anglicka odohrajú svoje ligové zápasy. No a Angličania pokračujú FA Cupom, ale pekne po poriadku. Začneme teda francúzskou ligou. Tá začína už piatok zápasom Marseille Lille. Na vyplnenie piatkového večera určite parádny zápas. Veď hraje 7 s 2, no ja sa chcem bližšie pozrieť na iný zápas. Mimochodom, určite bude zaujímavé sledovať, prvý zápas extravagantného Maria Balotelliho v drese Marseille, ktorý sa toho týždňa upísal tomuto celku. Mitroglu, Engie a ani Germain nie sú nejakí strelci, veď ani jeden z nich nedal v tejto sezóne League One ani 3 góly. Áno, viem, Balotelli dokonca nedal ani jeden, ale možno práve nové pôsobenie mu prospeje. Ak sa do zostavy po zranení vráti Pajet a neodíge do Šanghaja, tak ofenzívna štvorica Tovan, Pajet, Okampos a v útoku Balotelli by mohla vyzerať dosť zaujímavo. Pokračujeme však zápasmi. V sobotu bude najzaujímavejšie sledovať trápiace sa Monaco. Fabrega s Náldom teda neprežili boviaky vstup do nového klubu, Naldo v minulom zápase dokonca s Redkou, Fabrega s veľkou hrúbkou, no a brutálna kríza k tomu. V nejlu nás ešte čakajú ďalšie zápasy. Montpellier výzve Kán, Amiens si zahrá s Lyonom, no a PSG vyzve A práve na tento zápas sa pozrieme bližšie, keďže jednak PSG má z francúzskej ligy asi najväčšiu fanúšikovskú základňu a jednak po minulom debakli v Ligue 1 9-0 nad Gengam, ich tu proste dať musím. PSG nemá dôvod vstúpiť do zápasu s nejakou bezostavou, Sice v stredu odhrali zápas proti Strasburgu v rámci pohára, ale ďalší zápas majú až 3.2. a tak není dôvod na šetrenie. si však zostavu nebudem rozostavenie PSG v tejto sezóne nie je veľmi náročné a tak to nebudem robiť. Mimo je však Neymar, ktorý si privodil zranenie v strede týždňa, dosku zranenia ešte neviem a mimo je aj Diara a Verati. Neukrátim vás však o zaujímavosti. PSG vyhralo 17 z posledných 19 zápasov v Ligue 1. PSG si udržalo čisté konto v 5 z posledných 6 domácich zápasov, no a podobne na tom aj René, ktoré si udržalo čisté konto v posledných 5 zo 6 zápasov. Z posledných 5 zájomných zápasov vyhralo PSG 4 zápasy, no a raz vyhralo René. Vzhľadom na jasnú dominanciu PSG, určite neočakávam zaváhanie a Paris si doma body s prehľadom po stráži. Do pozornosti dávam okrem hviezdného PSG aj vysokého útočníka Štrasburgu, Ludovika Ajorkého ktorý síce neprežíva nejakú extra sezónu, to určite nie, veď v desiatich zápasoch Ligue 1 strelil 4 góly, no do pozornosti treba dať fakt, že v posledných troch zápasoch vo všetkých súťažiach idal až 4. V pohári Lyonu, v Ligue Toulouse, no a Monaku v minulom kole až 2 a k tomu všetkému pridal ešte aj asistenciu. Bude určite zaujímavé sledovať, ako si tento až 196 cm dlháň poradí s obranou bordou. Poďme už aj do talianskej ligy. Dá ja si svoje zápasy odkurti počas troch hracích dní. Od soboty do pondelka. V sobotu nás čakajú zápasy Sassuola a Cagliari a Sampdorie z Udine. No ale taktiež sa odohrá aj zápas Kola medzi AC Milano a Neapolom. AC vstupuje do zápasu už bez Gonzala Higaina, ktorý stvrdil svoj presun do Chelsea. Do AC za neho prišiel Piontek Zjanova za 35 miliónov, slušné prachy za pol sezóny. AC vstupuje do zápasu s otvoreným Zapatom, Kaldárom, Bonaventúrom a taktiež mimo aj Biglia. Všetko sú to hráči, bez ktorých sa AC bude musieť zaobiť na dlhší čas. Zostavu očakávam v rozostavení 4-3-3 v bráne Donaruma, Otáznie je pravý back a stoper. Zapata je out a kto vie ako si to vyrieši so stoperom. Teoreticky tam môže ísť Abate a napravo kalabria, ale ja skôr čakám na sagenie klasických stoperov. Napravo by som potom uprednostil mladšieho Calabriu, a na ľavo V zálohe s dvojicou nie je veľmi kreatívnych hráčov, ale hrá sa proti lepšiemu Neapolu a takto bude zrejme dvojica Bagajoko Kessy s ofenzívnym paketom, no a útok v zložení Suso Kutrone a ľavé krídlo prípadne asi Borinimu. V Neapolu sa vracia dvojica Kulibali a Incine a v plnom tréningu je už aj Hamšík, čiže pre družinu Ancelottiho určite skvelé správy a je to jeden z dôvodov, prečo v tomto zápase favorizujem práve Neapol, ktorý to podľa mňa zvládne aj vonku. Miláno je rozpadnuté dlhodobo, z posledných šiestich zápasov v rámci séria majú len dve výhry, Forma im kolíše, Neapol je rozhodne kvalitnejším ústvom, takže jasná dvojka. Kľúčovým súbojom bude podľa mňa ubránenie Susa ľavým obrancom Neapolu. Či už tam bude Gulam alebo Rui. Suso je jeden z mála hráčov AC, ktorý vie loptu rozdať, otázne však ostáva, kto strelí potom gól. Piontek v základe ešte zrejme nebude. No ak sa podarí odstaviť Susa, verím, že ten rozdiel tam už veľa hráčov spraviť nedokáže. V nedeľu odohrá svoje zápasy aj Fiorentina, AS Riem, Inter, a aj Lácio s Juventusom, ktoré sa stretnú rozhodne v atraktívnom súboji, no pre mňa bude určite zaujímavejší práve návrat Ancelottiho na San Siro a duel medzi domácim AC a Neapolom. U Juventusu však treba zdôrazniť, že stará dáma je stále nezdolaná, Lazio rozhodne má kvality na to, aby Ronalda a potrápila, ale neviem no, za mňa je Juventus predsa len o pár levelov vyššie. Opäť však atraktívny zápas. Pondelok nám hráce kolo serie A, uzavrie zápas medzi Empoli a FC Janov. Do pozornosti by som tentokrát chcel k ofenzívneho záložníka AS RIM Nikolu Zaniola, ktorý sa po letnom prestupe z Interu v posledných mesiacoch prebojoval do základu AS, no a naposledy v zápase s Turínom bol hráčom, ktorý otváral skóre a celkovo tento zápas vládol na výbornú a to má stále len 19 rokov a určite ho môžeme opäť očakávať v zostave AS. Poďme ale do Bundesligy. Tá začína podobne ako francúzska liga v piatok zápasom Hertie Berlin zo Šalke. sobotu odohrá svoj zápas Dortmund, ktorý vyzve Hanover, Freiburg sa stretne s Offenheimom, Menchen Gladbach s Augsburgom, no a za zmienku stojí určite aj zápas Brehm s Frankfurtom, ktorý prežíva pekný vzostup. Ešte v sezóne 15-16 boli 16, no postupne každým rokom svoje umiestnenie zlepšujú a aktuálne sú 5 a reálne bojujú o Európu, ktoré by bolo pre nich viac než fantastické. Do zápasu ide Frankfurt s viacerými zranenými hráčmi. Určite, keď do nej zasiahne Lucas Toro, Gelson Fernández je vykartovaný, otázny je štart Chandlera a Gačinoviča. Frankfurt nastupuje v tejto sezóne prevažne vo formácii 3-4-1-2 alebo 3-5-2. V zápase proti Werderu by to mohlo byť k rozostavenie 3-4-1-2. V bráne s trápom, obrana Ebrehem, Hasebe, Endika, wingbackov bude určiť hrať Filip Kostič a Dani Dacosta, stred aj z hľadom na vykartovanie Gelsona Fernandéza v podobe Rode, ktorý odohral v minulom kole svoj prvý zápas za Frankfurt a de Gunsman, no a ofenzívny trojholník v podobe Rebič, Jovič a Haller. To, že Jovič je famózny, som už načetol v minulom dieli predpokladaná. no musím upozorniť aj na holera vysokého francúzského útočníka, v tejto sezóne obzvlášť produktívneho, ktorý umožňuje Frankfurtu hrávať priamo futbal, vyloptu podržať, vyhrať hlavičku, po prípade chytať výkop trapa. Poďme už ale na nedeľu, počas ktorej odhorá svoj zápas Bayern Mnichov proti trápiacemu sa Stuttgartu, kde asi nemôžeme očakávať zaváhanie favorita, ktorý je v posledných 36 z 38 domácich zápasov neporazený. Z posledných 5 vzájomných zápasov vyhral až 5, kdežto Stuttgart prehral v Bundesliga posledných 5 zo 6 vonkajších zápasov, nehovoriac o tom, že v tejto sezóne strelili len 14 gólov a vo bolo len 6. Hracia kolona v Nigelu uzatvára zápas Düsseldorf Lipsko. Poďme do španielskej ligy, v rámci ktorej na sobotu čakajú zápasy Sevilla, ktorá sa stretne z Levante, Atletico Madrid si zmeria si z Getafe, ktoré po postupe do La Ligy odviedlo mega dobrú robotu a pohybuje sa na vrchných priečkách. Z ich týmu musím vyzdvihnúť obzvlášť jedného hráča, Jorge Molinu, ktorý má 36 rokov Čiže je to už útočník veterán, to však nemení nič na fakte, že január je pre neho parádnym mesiacom. V posledných troch zápasoch strelil 4 góly a jednoznačne bol najlepším hráčom Getafe v úvodnom mesiaci nového roka. A v rámci La Ligy je ich najlepším strelcom. Určite bude zaujímavé sledovať, či sa mu podarí presakeť aj proti silnému atletiku. V Negru nás čakajú zápasy oboch veľkoklubov. Barcelona vyzve Žironu a Real Madrid sa stretne s Espanolom. Späť ale k zápasu Barcelony, kde mám nachystaných pár zaujímavostí. Barcelona vyhrala prvý polčas a aj celý zápas v posledných 7 zápasoch La Ligi, čo logicky vyplýva, že taktiež vyhrala posledných 7 zápasov v tejto súťaži. V rovnakom počte posledných zápasov strelila vždy aspoň 2 góly, kdežto Žirona remizovala posledné 4 domáce zápasy v La Ligue a v rámci všetkých súťaží nevyhrala už 8 zápasov. Favorit je teda jasný. 21. kolo ligy nám zatvára zápas medzi Alavesom a Vajekánom. V Anglicku nás čaká FA Cup a začíname hneď ostra šlágrom celého víkendu. No, i keď sa hrá už piatok. Arsenal vyzve v treťom kole znovu zrogený Manchester United a určite sa máme na čo tešiť. Do zápasu za Manchester United určite nastúpi Rocho, Smalling a Fellaini. Otáznik vysí taktiež nad Rashfordom, Šovom, a nikto nejak nevie, čo je s Tonym Valenciom. Arsenalu oproti minulému kolu pribudol do partie zranených aj Bejerin, čiže mimo je aj Velbek, Holding a Mkhitaryan. Bejerin si už túto sezónu pravdepodobne nezahrá a to môže byť riadny prúsel. United ide do zápasu s Arsenalom v psychickej pohode a fantastickej forme. Neprehrali posledných 7 zápasov, Arsenal má formu horšiu. 4 výhry, 2 prehry a 1 remíza. No v FA Cup -e prehrali z posledných 25 zápasov len dvakrát. Manchester United očakávam v trošku pozmenenej zostave. Nie však slabšej. V bráne by mohol dostať šancu Romero, napravo asi Young, keďže nevieme čo je s Tonym, v strede Bailly, Lindelof na ľavo Dalot. strege zálohy popri Pogbovi a Matičovi by mohol dostať šancu Fred. No a v útoku to vidím na menšiu rotáciu a trojicu Marcia, Lukaku a Alexis Sanchez. Takto to vidím v prípade, že Rashford skutočne do zápasu nenastúpi. Solskjaera čaká vážna skúška, no už ukázal, že dokáže poraziť aj silné mústvo. Mierna rotácia a hlavne plná minútač pre hráču ako Sanchez, Lukaku a Fred je podľa mňa nutnosťou. Uvidíme, ako pôjde do zápasu Arsenal. V prvom zápase v FKP s Blackpoolom dostali šancu mladíci no toto je Manchester United na Emirates, takže asi len pár obmien, ale rozhodne tam nepôjde to, čo proti Blackpoolu. Zápas sa bude rozhodne odvíjať od toho, koľko priestoru dostane Paul Pogba. Ako Arsenal nedokáže ubrániť, bude to pre nich riadny prúser. No a dosť som zvedavý aj na prípadný súboj Marciala s pravým obrancom Arsenalu, keďže Bejerin je out, ponúka sa tam Maitland Niles alebo Lichsteiner. No ale takto by bol teda riadny kolotoč. A tak by som sa nedivil, keby to Emery trošku viac v obrane zhustil a poslal tam trojicu stopérov, aby tam mal Niles ešte jedného borca poblízku. Efeká priniesie aj zápas iných top mužstiev: City sa stretne s Barley, Everton s Millwall. Tottenham z Crystal Palace, no a Chelsea výzve Sheffield. FA Cup je vždy plný prekvapení a určite môžeme očakávať nejaké aj tento rok. Poďme už na naše tikety. Ja som tentokrát sadil už len na dva zápasy. Düsseldorf v Lipsko, som dal dvojku na kurz 1.90. No a verím aj Mönchengladbachu v zápase s Augsburgom. Kurz 1.70 je dosť pekný. Ak si to vsadíte stavkou ke Maxity za 500 českých, váš vklad dokáže ke strojnásobiť a vyhrať niečo cez 1500 českých. Tiketom prispel aj Práža, ktorý to za všetko v pondelok vyhodnotí. Opäť sadil proti Láciu a myslí si, že Juventus ich dokáže poraziť. Kurs 1.90 pri tej forme, no nedaj to. Svoj tiket ešte doplnil zápasom Žirona Barcelona, kde logicky verí viac Barse. Ak si stavíte Lukášov tiket, tak v stávkovke MaxiTip vám vyskočí o čosi menší kurz ako mne, ale pekná sumička v honorke 1300 českých. Ak v MaxiTipe ešte nemáte svoj účet a máte 18 rokov, určite tak urobte, v popisku máte link, cez ktorý získate bonus 2000 českých. Paráda. Na záver ešte spomínaná súťaž, tento týždeň si ju otestujeme, Tipnite si týchto 5 zápasov, odfote nám ich podané cez pošli pošlite nám screen na Instagram a ak by táto súťaž mala úspech, tak si na budúce zasúťažíme už na ostro. Toľko dnešné predpokladano, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nezabudí nám tu hodiť odber, zalajkovať to a čekuj aj Instagram. Nazdar.